Dobrý deň, milí priaznivci Slovenského národného divadla a umenia vôbec. Katarína Košíková, moje vzácne meno je. Rada by som vás týmto videospotom chcela pozvať do divadla, kde môžete stráviť príjemné zimné večery v obklúčení hercov, operných spevákov a baletných tanečníkov, hodiť za hlavu komerciu dnešnej doby a kultúrne sa vzdelať v našom chráme. Čo sa týka baletu, rada by som vás pozdala na predstavenie Popolvár, ktoré sa bude konať budúci týždeň. Myslím, že deti sa tam vybláznia, aj tanečníci sa vybláznia a bude tam skvelá atmosféra, tak dúfam, že prídete. Princovia z rôznych strán ohlásili príchod. Budú o princeznú súťažiť aj východ. V opere by som vás rada pozvala na Eugena Onegina. Je to Čajkovského nádherná hudba, myslím, že to netreba zvlášť predstavovať. Tak kto je milovníkom opery a Čajkovského hudby, je viac ako vítaný. V činohre by som vás rada pozvala na Janu Eyrovú, ktorá má premiéru tento víkend. Ja osobne milujem knižky Charlotte Bronteovej, hlavne tento romantický príbeh, kde je ukryté aj isté tajomstvo, trošku hororový príbeh. Čo je takou výnimočnou vecou, že sa na javisku stretnú dve veľké osobnosti, Jana Eyrová, Petra Vajdová a Charlotte Bronteová sama ako spisovateľka, to bude Zuzana Fialová, takže to môže byť veľmi zaujímavá kombinácia. Toto dievča! Ako som sa dozvedel od jej dobrodinky, ktorá ju vychovávala ako vlastné dieťa? Toto dievča je klamárka! Pán profesor. Nechajte ju tam stáť až do večera! Na záver by som vám chcela poďakovať za to, že navštevujete Slovenské národné divadlo a divadla vôbec na Slovensku. A už teraz sa tešíme opäť na vašu návštevu, prevažne v balete, ktorý má veľa toho, čo ponúknuť.